Toto je Timinho. Má 15 rokov a narodil sa v Rio de Janeiro a hrá tam za miestny futbalový klub. Je to stredný ofenzívny záložník, ktorý premer každú obráncu. Je to najlepší hráč celého tímu a dostáva veľa nabídok z rôznych tímov. Tréningy sú tvrdé a trénuje až 5 hodín. Trénuje nahrávky aj strely do centre. Sú najlepšie v tíme. A strelba bezkonkurenčná. Tréning je aj silový. Play môže držať až 8 minút. A veľmi dobre makajú. Vieme aj voleje. Hlavičky taktiež. Čína séria Timinha. Ostaňte s nami a zistite príbeh toho nabúchaného hráča.